Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu z mobilu by som vám chcel odporúčiť e-shop alebo web stránku, ktorou je novex.sk, kde predávajú herné konzoly ako je Nintendo Switch a podobné a iné veci. Veď odkaz, link si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi ako je e-mail a telefón alebo vlastne potrebné informácie sa dozviete pod videom. Tak ako vždy to robím, majú tu takúto peknú televíznu konzolu Super 8-bit game s hrami za 19,99. Nikto mi zadarmo takú hru nedá za video a v súťažiach sa mi nedarí nič vyhrať. Ja si takúto konzolu nemôžem dovoliť, mám rád hry. Takto vyzerá tá konzola, je to fakt zaujímavá. Takýchto darcekových krabiciach, tak vám veľa odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Odkaz link si nájdete pod týmto videom, tak vám odporúčam veľa kliknúť. Majú tu aj iné hry, konzoly, ako napríklad Mini Video Game Entertainment System. Majú tu aj mini retro konzole, 400 hier do ruky, klasika. Tak vám veľa odporúčam kliknúť na odkaz. Aj keď ja z týchto videí nič nemám. Netreba k tomu takéto zlaté kazetky, lebo hry sú v tom vlastne uložené vnútri v tej hre, v pamäti. Tak vám veľa odporúčam, veď tuto máte všetko napísané, keď si kliknete na odkaz, ktorý je konkrétne tejto hry. To vlastne staré dobré časy. Je to vlastne, sú tam hry ako Super Mario Bros, Duck Hunt alebo Contra. Balenie obsahuje vlastne dva joysticky, konzolu, adapter a ešte takúto pištol. Malo by tam byť toľkoto hier. Tak vám odporúčam kliknúť na odkaz pod videom a keď pochybujem, že mi dajú zadarmo takúto hru za video, tuto máte že obsah súpravy, čo to vlastne obsahuje. Príručka je vlastne v angličtine. Dĺžka kábla je 100 cm. Dva ovládace dĺžka kábla do 70 cm, AV káble dĺžka 100 cm. Tuto sú tie krabice. Tu je, že súprava neobsahuje tú kazetu, disketu. Keďže sú hry v pamäti, tak vám veľa odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Tak to by asi bolo všetko z tohto videa, aj keď ja z toho nič nemám. Tak vám teda ďakujem a lúčim sa s vami. Ahojte, čau.